Upozornila by som z dnešného rokovania vlády na tri okruhy. Ten prvý sa týka návrhu zákona, ktorým sa menia doplňa zákon zbierky zákonov trestný, tzv. Trestný poriadok. Upozorňujem na tento zákon a tieto zmeny z nasledovných dôvodov. Základná zmena, ktorú prináša, je zmena zodpovednosti verejných činiteľov, a to tak verejných činiteľov v štátnej správe, verejnej správe, ako aj vo verejnoprávnych inštitúciách, a to bez nutnosti dokazovať úmysel. Je to posun, ktorý znamená, že jednotliví predstavitelia štátnej verejnej správy, pokiaľ z nedbanlivosti spôsobia škody, tak sa ich bude dotýkať trestný zákon a trestný poriadok. Väčšinou všetky dôkazy zlyhávali práve na slovičku úmysel a dokazovanie úmyslu pri zneužívaní právomoci verejného činiteľa. Toto rozšírenie znamená postihy voči tým, ktorí budú zneužívať svoje právomoci. Druhá zmena je prvý nevyhnutný krok k riešeniu tzv. Čiernych stavieb. Čierne stavby, ktoré budú vykonané v protiklade, v nesúlade so stavebným povolením a s procedúrou schvaľovania, okrem drobných stavieb, nechceme postihovať bežných občanov pri drobných stavbách, opäť to bude kvalifikované ako trestný čin. Preto zdôrazňujem, že prvý krok, lebo druhý krok bude následná novela stavebného zákona, pretože tieto dve zmeny môžu spolu riešiť problém čiernych stavieb. A tretí moment je tzv. Volebná korupcia. To znamená postihy za volebnú korupciu, či už preukázanú, nabadanú, alebo korupciu, ktorá mohla ovplyvniť priebeh volieb. V ostatných zmenách určite bude informovať detailnejšie pani ministerka spravodlivosti, ale tieto tri zásadné zmeny prináša navrhovaný návrh zákona. Druhý okruh, na ktorý by som upriamila pozornosť, bolo riešenie rozhodnutia Ústavného súdu. Ústavný súd rozhodol, že zákon o zdravotných poisťovniach, ktorý týmto zakazoval zisk z obdobia predchádzajúcej vlády, bol protiústavný. Úlohou vlády bolo vyriešiť túto protiústavnosť, preto minister zdravotníctva predložil riešenie, ktoré veľmi presne definuje, za akých okolností a po splnení akých náležitostí je možné vôbec hovoriť o zisku zdravotných poisťovní. Tie podmienky sú definované veľmi striktne a jasne. Či už ide o čakacie lehoty, alebo ide o dostupnosť zdravotnej starostlivosti, o uhradenie všetkých náležitostí. Teda až po splnení si všetkých povinností môže zdravotná poisťovňa mať zisk, ktorý opätovne investuje v zdravotnom prostredí a do zdravotníctva. Návrh obsahuje aj definovanie minimálnej zdravotnej siete a zmenu definície tzv. Koncových nemocníc, aby tieto neboli znevýhodňované z hľadiska podpisovania jednotlivých zmluv so zdravotnými poisťovňami. Chcem zdôrazniť ešte jeden moment predkladanej novely, a to je moment, ktorý sa vzťahuje k poistnému kmeňu. Poistný kmeň v doterajších konaniach bol vnímaný v
podstate ako neexistujúci. Dnes podľa tohto návrhu, pokiaľ ho Národná rada Slovenskej republiky schváli, poistný kmeň znamená hodnotu pre poisťovňu, výraznú hodnotu, veď poisťovňa bez poistencov neexistuje. Ale, a tu by som rada zdôraznila, o poistnom kmeni je možné hovoriť len za presne definovanej situácie teda, ak zdravotná poisťovňa je v nútenej správe, alebo likvidácii, alebo sa zlučuje s inou zdravotnou poisťovňou, alebo je pred predajom, iba v takom prípade je možné hovoriť aj o podmienkach prevodu poistného kmeňa. Pochopiteľne v záujme poistencov, aby nezostali bez zdravotného poistenia a bez zdravotnej poisťovne. No a ten tretí okruh, ktorý sa diskutoval dnes, bol zákonník práce, podľa ktorý ste už o zmenách písali. iPad prezradí. Takže len zhrniem. Vládny návrh, ako ho predložil pán minister práce, sociálnych vecí a rodiny, bol na vláde schválený s jednou zmenou. Po veľmi dlhej diskusii, nakoľko pán minister hospodárstva predložil 16 pozmeňujúcich návrhov, po dlhej diskusii počtom hlasov 8-7 bola prijatá pripomienka návrh ministra hospodárstva, aby bol vyňatý z novely paragraf, tzv. Paragraf 120, teda paragraf, ktorý doposiaľ riešil minimálne mzdové nároky. Pozor, nie riešil minimálnu mzdu, tá zostáva zachovaná pochopiteľne. Podľa kvalifikácie zamestnancov, tak ako boli rozložené hlasy vo vláde vo vzťahu k tomuto paragrafu, rovnako sú rozložené aj medzi poslancami. Bude teda veľmi záležať na diskusii a argumentoch v Národnej rade Slovenskej republiky, aký zaujmú poslanci postoj k tomuto konkrétnemu paragrafu. Z môjho pohľadu, nebudem zastierať, hlasovala som proti. Z môjho pohľadu však týmto rozhodnutím posilňujú sa kompetencie a právomoci zástupcov zamestnancov. Kým doposiaľ platilo, alebo podľa predkladaného pôvodného návrhu platilo, že pokiaľ sa nedohodli zamestnávateľia a zamestnanci na mzde a mzdových podmienkach, potom platili minimálne sadzby. Podľa schváleného vládneho návrhu znamená, že sa zamestnávateľ so zamestnancom musí dohodnúť. Musí. Teda ústupkový manéver pre zamestnávateľa je uhybný. Nedohodneme sa, máte vysoké požiadavky, platia minimá, prestáva platiť týmto návrhom. Alebo by prestal platiť. Bude teda nutná vždy dohoda o výške mzdy. Tá dohoda navyše je rozšírená, pretože doposiaľ túto kompetenciu mali odbory a predstavitelia odborov prostredníctvom kolektívnej zmluvy. Zákonník práce dáva možnosť vyjednávania, respektíve dohody, presne slovo dohody, o mzdových nárokov aj zamestnaneckým radám. Toto je jediná zmena, ktorá sa dnes po vzťahu k návrhu, ktorý poznáte, udiala na vláde. Opakujem, bude na Národnej rade Slovenskej republiky, aký zaujme k paragrafu 120 postoj. Pravdou zostáva, že diskusia bola hlavne o prílohe, ktorá definuje kvalifikačné stupne, pretože okolo nej vznikali najväčšie diskusie.
ktorý zamestnanec do ktorej kategórie patrí alebo nepatrí. Vyjednávanie medzi zamestnancami a zamestnávateľom na úrovni tej, ktorej firmy alebo podniku vytvára oveľa väčšie možnosti a priestor dohodnúť zodpovedajúce požiadavky a podmienky pre zamestnancov. Zdôrazňujem i tým, že túto kompetenciu majú aj zamestnanecké rady. Toľko asi k hlavným okruhom a teraz poprosím o doplnenie dôležitých momentov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Novelu trestného poriadku a trestného zákona vláda plní programové vyhlásenie vlády v časti trestná politika, pretože cieľom novely trestného poriadku je predovšetkým zrýchlenie trestného konania a zúženie priestoru pre obštrukcie aj zo strany obvinených, ale aj zo strany advokátov, ako sme toho niekedy svedkom. Ja pripomeniem tie niektoré nástroje, i keď musím pripomenúť, že ja vidím možný budúci efekt novely trestného poriadku predovšetkým ako v sume zmien, ktoré táto novela obsahuje, a nie len v jednotlivostiach, ale predsa len pripomeniem, že chceme zrýchliť súdne konania v trestných veciach a zamedziť a obmedziť priestor pre obštrukcie. Preto napríklad novela obsahuje ustanovenie, kde zodpovednosť obvineného za včasnosť zvolenia obhajcu, ako aj včasnosť podania žiadosti o jeho ustanovenie je výrazne posilnená. Tiež hranica trestnej sadzby trestných činov pre vykonanie hlavného pojednávania bez účasti obvineného sa zvyšuje z 5 na 10 rokov. Rozširuje sa možnosť využívania fikcie doručovania, keď obvinený uvedie adresu do súdneho spisu, na ktorú sa mu má doručovať. Rozširuje sa možnosti uzavretia dohody o vine a treste priamo na pojednávaní. A možno by som spomenula jednu zmenu, ktorá vzišla z pripomienkového konania, a síce spresňujeme právnu úpravu pre možnosť ospravedlnenia sa z účasti na pojednávaní tak pre obvineného, ako aj pre svedkov z dôvodu PN-ky. Viete, že to je inštitút, ktorý sa veľmi často zneužíval. Ponovom sa bude vyžadovať, aby sa lekár výslovne vyjadril, či obvinený alebo svedok je schopný alebo nie je schopný účasti na súde, na pojednávaní, na tom konkrétnom úkone, pretože dnes len podpísal PN-ku a samotní lekári častokrát ani nevedeli, na aký účel vlastne túto PN-ku podpisujú, takže verím, že takéto prenesenie zodpovednosti aj na lekárov nám pomôže lepšie bojovať s PN-kami v trestnom konaní. Pokiaľ ide o novelu trestného zákona, myslím, že tie najdôležitejšie nové skutkové podstaty trestných činov pani premiérka spomenula. Ja by som možno pripomenula ešte dve skutkové podstaty, ktoré znova pribudli po pripomienkovom konaní do novely trestného zákona. V prvom rade je to rozšírenie trestného činu neplatenia dane aj na poistné odvody. A to bol návrh sociálnej poisťovne a ja si myslím, že je úplne v poriadku, aby platenie odvodov aj z trestnoprávneho hľadiska bolo na tej istej úrovni ako platenie daní. A možno pre lepšiu vymožiteľnosť práva by som spomenula novú skutkovú podstatu trestného činu marenia exekučného konania, čo považujem za veľmi dôležité. Mnohokrát dlžníci zatajujú svoj majetok a predlžuje sa exekučné konanie. Od novely to bude trestný čin a verím, že to pomôže vymožiteľnosti práva. Ja by som možno na záver k novele trestného poriadku, trestného zákonu chcela povedať, že
sa treba poďakovať aj kolegom a rezortným ministrom za veľmi dobrú spoluprácu, pretože novela trestného zákona naozaj vyzbierala mnohé problémové okruhy. Napríklad ministerstvo dopravy, pokiaľ ide o čierne stavby, s ministrom kultúry sú tu nové skutkové podstaty, ktoré sa týkajú ochrany kultúrneho dedičstva. Zároveň by som chcela povedať, že to bolo veľmi korektné pripomienkové konanie, v rámci ktorého sa diskutovalo so sudcami, prokurátormi, so Slovenskou advokátskou komorou a veľký počet pripomienok bol v diskusii buď akceptovaný, alebo ten text bol upravený tak, aby došlo k zhode. Takže ja verím, že táto novela trestného procesu aj trestného zákona prispeje k lepšej vymožiteľnosti práva na Slovensku.